Tak podmienky v Poprade sú dosť rýchle a už v prvom zápase som sa poučil, že treba to hrať viac pod spinom a viac na istotu, cez vlastne netreba ísť veľmi do risku, lebo to tu lieta, čo som sa snažil od začiatku vlastne plniť a aj mi to vychádzalo, super hral trošku viac s riskom, možno, že mal trošku rešpekt voči mne a preto aj hral viac na riziko a robil viac chýb. No, takže asi preto ten prvý set bol taký ľahší hlavne na začiatku, druhý set som tiež veľmi dobre chytil podobne a potom som porobil pár hlúpych chýb, pustil som ho do zápasu a on sa chytil a zrazu to bolo vyrovnané, no, čo som si to zbytočne skomplikoval, ale som veľmi rád, že som to ukončil v tých dvoch setoch nakoniec. V čom bol v tom druhom sete lepší, v čom zlepšil hru, že sa trošku dotiahol na teba? Tak ono to určite bolo aj tým, že ja som trošku zneistil, takže som trošku aj spomalil hru. On mal teda tým pádom čas na to sa viac dostať do rytmu a do úderovej istoty, kdežto v tom prvom sete a na začiatku druhého som ho držal vlastne stále ako keby v defenzíve, čiže nemohol sa moc do toho dostať. Takže asi tým, že som trošku spomalil, zneistil a on sa chytil tej šance. Na podmienky v Poprade si už definitívne zvykol, ako sa ti tu hrá? No, hrá sa mi tu dobre, akože ono je to vždycky ťažké sa si zvyknúť na nové podmienky, ale myslím si, že po dvoch zápasoch by som už mal byť v nejakej úderovej istote a myslím si, že keď naozaj chcem, tak už sa to a prinútim sa naozaj vlastne do tej úderovej istoty dostať, tak to dokážem.